Dnes tu máme Sáru Rikas. Sára Rikas je hudobný interpret, ktorá je mimochodom strašná strela. Sára Rikas je meno, ktoré otriasa slovenskou i českou hudobnou scénou. Táto talentovaná speváčka, raperka a skladateľka si svojím moderným R&B štýlom a unikátnym hlasom podmanila srdcia fanúšikov. V júni 2024 sa stala prvou ženou v prestížnom rapovom zoskupení Milión Plus domové hviezd ako Izomandias či Nick Tendo. Jej prvá skladba pod labelom Všade vidíš mňa s Nickom Tendom sa stala hitom a dokázala, že patrí na vrchol. S 377 000 mesačnými poslucháčmi na Spotify sa Sára aktuálne radí medzi špičkových slovenských interpretov, čím prekonala aj ikonu ako je speváčka a raperka Sima. Najväčší úspech žne skladba Iné plemená v spolupráci s Viktorom Šínom s takmer 4 miliónmi prehratí. Takže určite doporučujem pustiť si túto krásnu a veľmi špecifickú spevačku. Pre viac informácií náš začnite sledovať.